Áno, dobre. Tak chutné. O, ahoj. Nie. Ospravedlňujem sa. Smrdí to. No. Teraz je čas ísť spať, Skittles. Myslím, že sa dieťaťu naozaj bude páčiť. Poďme. Pridaj trochu javorového sirupu. A čím sladšie, tým lepšie. Zavrieme veko. Zatras fľašou. A teraz, vrchnák je zaseknutý kvôli sirupu. Ach, nemôžem. Pomôž! Otvor sa! No tak! Nie. Som v poriadku. Dobre, ale stále som uviazol. Nie som. To je skvelé. Ach, moja ruka je voľná. Ahoj. Je to škoda pre manikúru. No, je čas na mraziaci sprej. Urobím žele z koli pomocou mraziacich sprejov tu a teraz. No tak, preber sa. Pozri, už som hotový. Na tom. Ach no, podľa mňa je to príliš. Je ľahšie vziať gel. Pre Heidi. Haha, vyberiem si med. Zlato už ťa oprážim, až kým tanier príliš veľa. To uvoľní tohto rozkošníka a to je všetko. No, dobre. Je to pre mňa príliš jednoduché. Vezmem kolu, ako si prijala. Šéf-kuchár vie robiť aj triky. Nalejem kolu na panvicu a pridám marmeládové medvedíky. A na prípravu žele je potrebná želatína. Takže po pridaní žele cukríkov sem pridám aj nejaké kryštály. Našťastie ich mám vždy po ruke. Teraz už len zostáva premiešať a naliať späť do fľaše. Ahoj. No tak skús. No, myslím, že je to tiež hotové. Je to tak studené. Dobre. Moje dlane mrznú. Ach nie. Čo robiť? Necítim si ruky. Teraz je to v poriadku. Zohriala som sa. Vďaka Bohu. Babička je v poriadku. Možno vezmi delikatesu. Wow. Je rozhodnuté. Si prvý. Wow. Myslím, že to bude chutné. Super. Zmrazený med. Malo by to byť sladké a chutné a podarilo sa to. Wow, moja obľúbená kola. Čo je vo vnútri? Zaujímavé. S radosťou to vyskúšam. Žele sa ťažko vytláča, ale vyzerá to úžasne. Poď. Tak dobre. Páči sa mi to. Je to veľmi chutné. Ďakujem, šéf-kuchár. Čo ešte zostáva? Žele od mojej sestry? Vidím. Skúsme aj toto. Aké krásne to je. Poďme skúsiť. Božské. Super. Toto je najlepšie žele, aké som kedy jedol. Určite to je od sestry. Ďakujem, sestra. Ako to? No, gratulujem, vnúčka. Ďalšie jedlo budú wafle. Ach, skvelá voľba. Čo? Jad. Neviem, ako ich pripraviť. No, dobre. Na prípravu cesta na wafle treba vziať múku. Ups. A maslo. Teraz pridám trochu cukru a samozrejme mlieko. Skvelé. Kde je moja metlička? Aha, tu je. Teraz vám babička ukáže majstrovskú triedu. Miešam tak rýchlo, že nemáte šancu ma predbehnúť. Dobre, babka.
Nevidel si nedávno mixer? Dobre, teraz... Nie je ľahšie miešať to mixérom? Radšej si šetri sily a ukáž predstavivosť. Už mám skvelý nápad. Myslím, že dieťa to ocení. Wafla, táto bude červená a ostatné vo všetkých farbách dúhy. Dobre, robte čo vy chcete, ale ja pridám do svojej nutelu. Poď! A bude to tak čokoládové, že moja sestra sa od mojich waflí neodtrhne. Otvorme waflovač, nalejme cesto a je to hotové. Tak ľahké. Tak horúce, ale tak ľahké. A chutné, myslím. Skúsme to. Áno, mal som pravdu. Tak dobre. Nemôžem prestať. Zlatko, nerobíme to pre teba. Viem, ale musel som to skúsiť. Dobre, pokračujme. Dobre, miláčik. Znovu to nejedz. Babka má tu všetko pod kontrolou. Ako to krásne vonia. Víťazstvo bude moje. Správne. Moja wafla je oveľa krajšia. Ako sa ti to páči? Čo? My naozaj máme výzvu. A čo ja? Ja varím. No, myslím, že som všetko uvarila. Ach nie, a všetko som zjedla. Čo budem robiť? Mám nápad. Mám tu svoj batoh a pikantné rezance. Urobím z toho wafle. Stačí naliať vriacu vodu a chvíľu počkať. Rezance sú hotové. Waflovač urobí to najlepšie. Poďme! Otvoríme to na chvíľu pre rezance a na chvíľu zatvoríme. Medzi tým zjem zvyšok rezancov. Vnúčka. Aký pažravec. Moja dokonalá wafla je hotová. Vyzerá skvele. Rozrežem ju na 2 časti. Nech je dúha. A z krému urobím oblaky. Wow. Ozdobím niekoľkými posypkami a toto prístupí k víťazstvu. Pozri sa na to tak krásne. Áno, vyzerá dobre, ale musím sa pozrieť na svoju waflu. Toto je rezancová wafla. A môžem návrh pridať trochu prášku z cheddar syra. No, možno som to prehnal. Nie. No. Čo s tebou je? No, teraz som v poriadku. A môžem si olízať prsty. Taký lahodný prášok. No poď, chceš trochu? No, dobre. Aké spôsoby? No, skús, Zlatko. Toľko z čoho vyberať, ale čo je toto? Rezancová wafla? Poďme skúsiť. Ako nezvyčajné. Toto je nočná mora. To neurobím. Čo? Do keľu. Wow, duhové wafle. Mňam, krása. Super. Ďakujem. Wow! Zmrzlinové wafle. Dokonalá kombinácia. Áno. A jahody. Už sa mi zbiehajú sliny. Pani. Bože môj. Skúsme. A je to neuveriteľne chutné. Chcem viac. Babička, vyhrala si. Perfektné. Ďakujem. Je zaujímavé, čo je pod týmito krytmi. Fuj, nikdy som nevidela taký škaredý veľký lízatko. Moja je tiež taká, ale aspoň nie je taká veľká. Dievčatá,
Tentokrát sme mali zjavne smolo. Ale Katie mala najviac To je smolu zo pravda. všetkých. Ale ty by si mal byť prvý. Pretože máš ten najmenší. Poďme to skúsiť. Dúfam, že nezvraciam. Nemyslel som si, že to bude také chutné. Sa, že muška ožila! Fuj, to je nechutné. Prečo moja ústa? Čomu sa smeješ? Uf, toho sa bojím. Dúfam, že ma tento škorpión nepichne. Ale lízatko naozaj chutí veľmi dobre. Chcem ho zjesť čo najskôr. Myslím, že som úplne zabudol na prekvapenie vo vnútri. Toto je skutočný škorpión. A práve ma pichol do nosa. Bolí to. Môj chudák nos. Tí sa tiež smejú. Danny, rovnaký osud čaká aj teba. Prečo je to tak? Ryba ma určite nepoprhli. Je to len nechutné. A mal si pravdu. Lízanka chutí naozaj veľmi dobre. Mám nápad. Polly! Kým ona je, poďme sa hrať. Ďakujem. Polly, prestaň spať. Vstávaj, povedala som. Candy je skoro hotová. Prečo na toto trávim toľko času? Existuje skvelý spôsob, ako zjesť túto lízanku oveľa rýchlejšie. Ach, buď opatrný s tým. Teraz, dievčatá, nebudete na mňa dlho čakať. To je také pekné! Perfektné. A mám aj trochu lásky. Dohoda. Ale čo, ryba? Dúfala som, že na ňu zabudneš. Je tak nechutná. A smrdí. Žije. A bije ma veľmi bolestivo. Candy bola porazená rybami. Vôbec nie je vtipné. Hneď to teraz zjem za toto. Myslím, že som to trochu prehnal. Pretože je to príliš hnusné. Takmer som sa povracal. Ale stále to musíš dokončiť až do Viem, konca. ako to urobiť rýchlo. Fuj, hotovo. Bolo to odporné. Ach, to boli. Môže to byť na budúce fialové? Ups! Stavím sa, že tento raz som prvý, kto otvorí vrchnák. Jednoducho milujem Twix. Tiež milujem túto čokoládovú tyčinku, Dobré ale prečo ráno. je taká malá? Nemal som šťastie. Wow, ale pozri, akého obrovského som dostal. To sa mi páči, čokoládová tyčinka. Zara, ale budeš ho musieť zjesť prvá. S radosťou. Dúfam, že moja čokoláda je aspoň najchutnejšia. Jesť to rukami je dosť ťažké. Tak to urobím s pinzetou. Poďme to skúsiť. Je to také dobré. Je naozaj veľmi dobré. Myslím, že to zjem rýchlo. Dobre, teraz ja. Veľmi, veľmi chcem ochutnať túto obrovskú čokoládovú tyčinku. Lila, prečo hádžeš okolo cukríkové gumy? To nie je pekné. Len chcem z nej čo najskôr odhryznúť. Je neskutočne chutná. Chcem ju len celú zjesť. Hej, buď opatrný, naplníš nás čokoládou. Chutná čokoláda? To je zlé? Som V žiadnom unavený. prípade. Budeš musieť dokončiť druhú časť. Skúsim to. Viem jeden spôsob, ako môžeš niečo zjesť veľmi rýchlo. No, nefungovalo to. Nie, fungovalo to. Len som potreboval pomoc. A čo môj krv? Neboj sa, pristane ti to. No, teraz je na rade, aby som jedla čokoládu. Ale najprv ju použijem na to, aby som žartovala s Lilou. Zaujímalo by ma, či vyzerám ako upír s ofinou. Ahoj! Prečo je ofina hnedá? Potom som všetkých pobavila. Teraz môžem jesť čokoládu. Mňam. Nakoniec, nie je nič lepšie než Twix. Stačí si už len olízať prsty. Aká strata času. Čo? To je všetko? Semienka z melóna ani nie sú A jedle. mám skutočný vodný melón. Presnejšie, časť z A ja neho. som dostal celý melón. Ale súhlasil som, že dám Polly tú česť byť prvou. Správne, pretože som najhladnejší. Mňam! Aký šťavnatý a sladký melón. Iba kde dať semienka? Musíme premýšľať. Lala, pomôž mi! Naozaj.
No... Polly, tvoje semienka prerazili škrupinu mojej vodného melóna. Teraz viem, že vo vnútri je množstvo farebných cukríkov. Okrem toho sú sladkosti veľmi chutné. Prečo čakať? Musíš zjesť všetky sladkosti naraz. Chutné? Niečo mi hovorí, že šupka tohto vodného melóna je rovnako chutná ako jeho vnútro. Je to pravda. Som jednoducho nadšený. Aké mám šťastie. Dievčatá, som taká plná. No tak, Zara, je čas na tvoje semienko. Jesť semienko z melóna je divné. Vôbec nie je chutné. Ale viem, čo sa s tým dá urobiť. Prečo si nevypestujem naozajstný melón? Moja babka ma naučila, ako sa správne starať o rastliny. Zara, buď opatrná. Roztrusíš zem po celom stole. Och, dokonca sa mi to dostalo do úst. Musíte vložiť telefón do tejto diery. Musí byť presne tam. Potom nalejem trochu vody. Zostáva len čakať. Ach, pozrime sa. Wow. Ako rýchlo sa to všetko stalo. Neverím, že to urobila. Tadá, melón vyrástol, teraz je to... Je čas to rozložiť na časti. Konečne si budem môcť vychutnať čerstvý, sladký a šťavnatý melón. Som taký šťastný. Si taký vtipný.